Dobrý deň, milí diváci. Takže máme za sebou prvé úspešné kolo futbalovej školskej ligy Javorka Football League. A teraz by som chcel na našej tlačovej konferencii privítať členov a organizátorov tejto ligy. Takže ako prvý prichádza podpredseda tejto ligy, pán Vladimír Pavlák. Ako druhý predseda tejto ligy, pán Matej Bednár. Ďalej generálny sekretár Martin Zahuranec. A ako posledný predseda komisie pre mládež a školský futbal Jan Labanc. Takže máme pre vás pripravených zo pár otázok. Prvá bude smerovaná na Mateja Bednára. Takže ako vznikla vlastne táto organizácia Javorka Football League? Príjemný dobrý večer vám prajem. Tak v tej otázke, tak hlavne na podnet študentov vznikla táto futbalová liga, pretože na škole, ako je už známe, je málo športového vyžitia. Vlastne myšlienka tejto ligy, alebo organizovania tejto ligy vzniklo už začiatkom školského roka. No nepodarilo sa nám to zrealizovať čoskoro. A tak som oslovil kolegov, ktorí sa podielali na organizovaní tejto ligy a vytvorili sme kvalitný tím a myslím si, že nám stojí veľký kus driny. Myslím, že sa nám to podarilo, o čom svedčí odohraté prvé kolo Javorky Football League dnes. Ďakujem za odpoveď. Takže ďalšia otázka by mala smerovať na podpredsedu Vladimíra Pavláka. Takže ako hodnotíte toto prvé kolo? Tak hodnotím toto prvé kolo veľmi dobre. Je vidno, že tá robota bola odvedená veľmi dobre. Zápasy boli na veľmi vysokej úrovni, padlo veľa gólov. Hralo sa férovo a myslím, že ani nepadla žiadna žltá alebo červená karta. Jeden tím sa nedostavil, pretože nemal dostatok hráčov, tak skončil kontumačne 3-0, ale ostatné zápasy boli veľmi dobré a všetci sú spokojní. Ďakujem. Takže teraz by som sa obratil na generálneho sekretára Martina Zahuranca. Takže akým vlastne ďalším spôsobom sa môžu ľudia dozvedieť o tejto lige? No, tak samozrejme, keďže žijeme v 21. storočí, aj naša liga sa prispôsobuje novým technológiám a preto máme vlastnú stránku. Môžete ho navštíviť na www.jfl.ic.cz. Stránka je na vysokej úrovni, obsahuje všetky štatistiky, tabuľky, údaje o tímoch. Návštevníci môžu vyjadriť svoj názor alebo svoje postrehy v Questbooku, ktorý sme tam zavedli takisto. Ďalej plánujeme pravidelne vydávať aktuality, ktoré budú vyviesené hlavne na stienke školy. Takže myslím si, že problém s tým, že ľudia by neboli dostatočne informovaní, nie je neopodstatnený. Ďakujem. Dobre, ďakujem za odpoveď. A teraz, ako to celé vidí predseda komisie pre mládež a školský futbal Jan Labanc? Takže čo sa týka hry, všetky zápasy prebehli v zmysle fair play, rozhodcovia neudelili ani žltú, ani červenú kartu. Myslím, že všetci si schudí zahrali. Ja osobne som veľmi rád, že sa do súťaže zapojilo až 7 tímov. Ešte dodám pravidla. Herný systém je 2x10 minút. Počet hráčov je 4,5 plus 1 brankár. No a týmto by som vás chcel pozvať na ďalšie kolo Javorka Football League, ktoré sa bude konať na asfaltovom ihrisku na škole 4. apríla. Ďakujeme. Takže ja taktiež ďakujem za účasť všetkým divákom a organizátorom tejto ligy a zároveň vás chcem pozvať na ďalšiu tlačovú konferenciu, ktorá sa uskutoční 4. apríla hneď po odohratí turnaja. Ďakujem. Ďakujeme.